takže ako divák má isto pravdu, že by bola väčšia účasť, takisto má pravdu, že boli dva ročníky. No a tak konkrétne, čo sa týka hodového behu okolo Žarnovice, podnetom k jeho zorganizovaniu v roku 2015, ako povedal jeho hlavný organizátor Michal Lajcha, vtedy pôsobiaci na Farskom úlade v Žarnovici, bol práve 5. ročník silvestrovského behu Žarnovickými mostmi. Je pravda, že na tom prvom i na nasledujúcom ročníku, teda na obidvoch, ako hovorí aj ten, alebo píše ten divák, sa podielalo aj mesto Žarnovica, okrem iného hlavne zabezpečením cien. Hlavný organizátor, ako vieme, zmenil svoje pôsobisko a ďalšie ročníky sa už nekonali. Ako aj iné veľké podujatia, pre zabezpečenie alebo zorganizované takéhoto je potrebné samozrejme zabezpečiť množstvo organizačných záležitostí. Ak by ho napríklad pôvodný organizátor opäť organizoval, tak ja nevidím nejaký dôvod, prečo by sme nemohli, alebo niekto jeho následovník, aby sa chopil tohoto ďalšieho organizovania. Ja verím, že mesto môže v takým istým spôsobom pomôcť a buď tým kvázi spoluorganizátorom, alebo v takom rozsahu, aké boli tie dva ročníky. Pokiaľ by však niekto si myslel, alebo chcel, že by bolo mesto jeho hlavným organizátorom, tak na to jednoducho v súčasnosti nemáme. Možnosti jednoducho na to nemáme. Či už personálne a tak ďalej. No, vrátil by som sa ešte k tomu silvestrovskému behu Žarnovickými mostmi. Aj tu bolo na začiatku viacero spoluorganizátorov, okrem mesta Žarnovica, oddelenia kultúry, mládeže a športu mestského úradu. To bolo centrum voľného času, samozrejme v spolupráci s našimi dobrovoľnými hasičmi, mestskou políciou. Ale spoluorganizátorom bol aj mestský telovýchovný klub Tatran Žarnovica, ktorého súčasťou, a teda dúfam, že sa nemýlim, je ešte stále atletický oddiel. No, to bolo však v prvých dvoch či troch ročníkoch a potom táto športová organizácia sa už na príprave, zabezpečení či účasti nezúčastňovala. Takže snáď len zopakujem, že mesto sa v budúcnosti opäť môže podieľať na takomto podujatí, ale nie ako hlavný organizátor. Mesto vytvára, ja si myslím, že vhodné podmienky pre športové organizácie v nemalej miere. V tomto roku je to napríklad približne 70 000 eur, ktoré poskytuje športovým organizáciám formou dotácie z rozpočtu mesta. Takže snáď pri spoločnom úsilí by aj také podujatie, ako bol hodový beh okolo Žarnovice, by sa mohol opäť konať. Samozrejme aj s aktívnym prístupom a zapojením toho, ktorého športového klubu, organizácie, respektíve príslušného oddielu. Spolupráca Farského úradu a Mestského úradu bola naozaj na vysokej úrovni a skúsenosti, čo som mal z bývalých miest a z bývalých pôsobisk, boli tiež vynikajúce, ale musím teda aj s radosťou povedať, že v Žarnovici to bol na takej asi najvyššej úrovni. Ako z toho žarnovického behu mám asi takú najväčšiu radosť, pretože som tam našiel veľa vzácnych ľudí, ochotných pomôcť, priložiť ruku k dielu, že on naozaj, ako posluchačka spomína, to bola vydarená akcia, ale ani tak nie vďaka mne, ale vďaka mnohým ľuďom, ktorí sa aktívne začlenili do tímu. Lebo také podujatie sa nedá urobiť ako nejaká one man show, to proste je tímová práca. A naozaj pomohlo veľa ľudí, ale nemožno nespomenúť Vladka Búriho so svojou partiou z pastoračného centra, Farského pastoračného centra Žarnovice, ale to Vlado Búri mi bol naozaj takou pravou rukou, Ľudská Debnárová a bohužiaľ už nebohá pani Žarnovičanová, ktorú tiež by som aj touto cestou chcel oceniť a vyzdvihnúť. To boli ľudia, bez ktorých by to nebolo možné. Dobre, no prebehli teda dva ročníky. Asi teda tušíme všetci, kvôli čomu ste teda neurobili tretí ročník, za to, že vás teda odvelili zo Žarnovice. Presne tak. Pre mňa to bola veľmi bolestivá skutočnosť. Ani nie to preloženie, že pán biskup ma preložil v sen, lebo však sem som išiel rád, do klaku som sa tu tešil.
ale ako si som pochopil, že nie je už možné v tom pokračovať. Spočiatku som si myslel, že by to šlo, ale jednoducho tých 16 km od Žarnovice po mne prišiel iný kaplán. To sa nedá kaplánovi, tomu môjmu nástupcovi sa to nedá nejakým spôsobom nanútiť, on by sa s tým musel stotožniť, lebo tieto veci sa dajú robiť jedine s nadšením, so srdcom, to treba robiť srdcom, s entuziasmom, so zápalom, to jednoducho človeka musí baviť. A v tomto som sa trošilinka sklamal, že ten môj nástupca to neprijal nejako za svoje, že on by sa nevložil do toho už týmto spôsobom. Takisto veľmi vážny dôvod je, že mnohí tí mladí, ktorí vtedy boli slobodní, tak dneska už sú ženatí a už keď má človek nejaké povinnosti, či už rodičovské alebo manželské, tak jednoducho sa vymenila generácia, vymenili sa ľudia. Ale je mi to skutočne ľúto, lebo tá spolupráca bola na vynikajúcej úrovni. Ja som o tom presvedčený, že aj s mestom Žarnovica, už bez ohľadu na to, ako dopadnú voľby, by tá spolupráca fungovala. Takže myslíte, že tých 16 kilometrov v podstate, keď aj tak nemáte, teda by ste nemali tú oporu, myslím, u toho nového pána kaplána, takže je taká neprekonateľná vzdialenosť, že by ste to kvázi odtiaľ to organizovali? Nie, to zase musím byť úprimný, že a pravdivý, to je problém prekonateľný, ako to by šlo, ja som len zdôvodňoval, že prečo to vtedy. Padlo, lebo to bol preklad, jednoducho nové miesto, nové pôsobisko, farárske povinnosti, doteraz som bol iba kaplán, no ale keď už sa človek stabilizuje a utrasie, ako nie je to vylúčené, keby sa dal dokopy fakt tým ľudí, tie skúsenosti sú, aj sponzori, Žarnovica bola fajn aj na to, že tam boli ľudia, ktorí boli ochotní priložiť ruku k dielu, aj sponzorsky. Takisto partia, ktorá sa starala o guláš, to išlo ako vynikajúco. Ten druhý ročník už sme mali vlastne aj elektronickú časomieru, že prišla firma, špecializovaná firma na časomieru, tak bolo to rozbehnuté vynikajúco a do budúcna nie som proti, som preto otvorený, len alfa omega je dať dokopy tým ľudí, ktorí by boli, možno aj pani, alebo osoba, ktorá sa pýta. Divák sa podpísal teda. Pán divák, nebolo by zle, keby nechal kontakt a určite by sme šikovných ľudí potrebovali, takže... Takže divák vám zasadil aspoň chrobáka do hlavy, hej, v tejto chvíli? Dá sa povedať, len v každom prípade by nebolo zle, keby nejaký Žarnovičan... Sa vám ozval, áno, že teda nejaká skupina... No keby ten taký nejaký líder, ako ja, čo môžem, pomôžem s skúsenosťami, radou, alebo to môžem ako veľmi aktívne, ale nemôže to byť všetko na mne. Už z toho princípu, že nie ste tam. Nie som tam a to naše kňazské poslanie je také, že človek sa aktivizuje tam, kde pôsobí a pracuje. No nejaký Žarnovičan, buď občan Žarnovice, alebo duchovný kňaz, ktorý pre tú Žarnovicu pôsobí a pracuje, tak aby si to zobral ako za svoje, že ja nebudem suplovať napriek tomu, že ma to baví, ale suplovať to, čo by mali robiť, ja neviem, či samospráva, alebo robil som to, keď som bol tam, to malo zmysel, lebo som bol kaplan Žarnovici, bol som pre Žarnovicu, ale takéto veľké podujatie zorganizovať akože ako hobby na miesto oddelenia kultúry a športu. No, musel by tam byť aktívny prístup, že musel by tam byť človek, ktorý tu je proste zodpovedný za to a ja potom sa do toho vložím tiež. Po tej stránke odbornej, lebo ja viem aj od tých bežcov, že tá aj napríklad tá trasa, to som na to celkom aj taký hrdý ako autor tej trate, že tá trasa bola niečím zaujímavá, že tá trať, ktorú sme spravili, mala proste šmrnc, že bola niečím lukratívna, že tí bežci radi prišli, lebo dneska už máte behov každý víkend zo 3, zo 4
a to už môže byť aj nejaká taká nuda alebo taký stereotyp, nejako nie je problém urobiť okruh, že teraz utiekajme 10 km po meste, ale tam naozaj to bolo veľmi, veľmi pestré, cez tú kalváriu, okruh a tieto veci, že ja si myslím, že to podujatie by malo budúcnosť, keby sa aj znova obnovilo. Len by som už očakával, keby potom už vašim vedením. Ten tretí ročník, budete... viete, keby to mesto zobralo pod svoju záštitu, že by napríklad mesto už oddelenie kultúry, alebo jednoducho, že by sa to volalo o pohár primátora alebo hodový beh okolo Žarnovice, ale jednoducho, že by to viac bola aktivita toho mesta, lebo tak to pomôže mestu, propagácii, imidžu, turizmu, tak to mesto by si to malo ako viac zobrať za svoju akciu, že aby to nebola nejaká taká aktivita Michela Echu, akože taká hobby aktivita, ale možno to už troška uchopiť tak... Tak vážnejšie. Vážnejšie zo... A vy prispiejete tými samozrejme, radami. Samozrejme, ako mesto bolo nápomocné, mesto bolo ochotné, ako tam boli dvere otvorené, to zase opakujem, kvitujem, spolupráca na veľmi vysokej úrovni aj s pani viceprimátorkou, dvere otvorené, ale no, vidím to tak, že nemôže to na mne stať.